Milí priatelia, určite ste zachytili našu hlasnú výzvu, no a odrazu sa všetko dá. Vytýkali sme vláde, ako nás nezmyselne a arogantne rozdeľuje, čo sa návštevy pápeža týka. Že napríklad do nákupných centier, kde sa denne stretnú tisíce ľudí bez rozdielu, či sú alebo nie sú zaočkovaní, to nikoho netrápi. Ale pri návšteve hlavy cirkvy už áno. No a odrazu, na návštevu pápeža môžu ísť aj ľudia, ktorí zaočkovaní nie sú aby Slovensko a slovenská vláda nezažila blamáž, a to celosvetovú blamáž, tak stiahli chvost. Aj týmto krokom Matoviča spol dávajú najavo svoju neschopnosť a dlhodobo sú slovenskému národu už len na posmech. Naozaj ma úprimne teší, že to bola aj naša hlasná výzva, na ktorú zareagovali biskupy a prehodnotili nariadenia vlády. No a bez pochyby to bol aj fakt, že veriaci boli pripravení ísť pozdraviť Svätého Otca do susedného Maďarska, kde politici uvažujú triezvo a v prospech svojich obyvateľov, čo môžeme vidieť aj pri opatreniach, čo sa rozvoja vidieka týka. Mrzí ma len jedna vec a skutočne tomu nerozumiem, prečo až pomaly do posledného dňa museli byť naši veriaci vydieraní? Prečo museli byť hnaní do kúta nezmyselnými nariadeniami súčasnej vlády. Očividne má zmysel bojovať krok po kroku za všetky naše práva, ako aj proti krivdám a nenávisti, ktoré Matovičovsko-Hegerovská vláda pácha na Slovenskom národe.